Ahojte, ahojte, prajem pekný dobrý večer všetkým. Dúfam, že ma bude počuť, že ma bude vidieť, pretože tu by som mala mať dobrý signál. Vo vzadu v miestnosti, kde väčšinou vysielam, mám strašne slabý signál, takže dúfam, že to pôjde. A hlavne, že pôjde dáke tie komenty. Takže kto ste tu, to ste tu. Kto sa teší na dnešnú tému, ktorú vám rozoberiem, tak mi môžete napísať komentáre, či mi vlastne to ide. To by ma veľmi potešilo, aby som vedela, že či si mám pozrieť ešte aj telefón, či ma bude vidieť, komentovať niečo, takže budem veľmi rada, keď dáte o sebe vedieť, kto ma vlastne sleduje. Ja určite ešte chvíľočku počkám, nech naskočia dáke oči, aby sme vedeli, že či mi to ide. No. Pripravila som si pre vás jednu z troch takých dôležitých tém, ktoré mi rozmýšľala. Ako by som vám troška inakšie ukázala môj pohľad na to, čo vlastne robím, aby ste aj ostatné ženy vôbec nebáli ísť do toho, nebali sa používať hlavne tieto slova, ktoré ja som tiež. Poviem popravde, absolútne tomu neverila, ani som to nemohla ani vysloviť, lebo proste bolo to nereálne. A ešte som s tým nebola tak stotožnená. Takže budem rada, ak dáke oči tu budú. Ešte kúknem telefón, či to tam vidno. Kto ma sleduje, alebo niečo, napíšte mi komentár, či mi to vlastne ide. Vidím, že tu idem live, ale neukazujem sa. No paráda, takže mi ide na telefóne, budem vidieť vaše tieto komentáre. Lebo zase mi to nejde na notebooku. Aj, dobre. No super, dobre, tak to budem riešiť asi takto, cez, uh, cez telefón, lebo vidím, že tu sú komentáre a cez notebook mi to tu zase neukáže. Minulé som to robila opačne, tam mi to ukazovalo a teraz zase nie. Takže paráda. Ani oči mi neukazuje, takže super, akože notebook 100 bodov. Dobre teda, takže budem sa tomu zrejme venovať. Ahoj Simonka, Anička tu je, parádne. Takže som rada, kľudne, ak dačo, napíšte mi to tu. Keďže mne to tu vôbec nebude ukazovať, takže budem rada, že mobil bude slúžiť na to, aby mi pomohol. Keď niečo budete, keď niečo budete mať, takže budem sa pozrieť aj do telefónu. Počkaj, musím sa to ako inakšie dať. Moment. Dobre, paráda. Takže, vidím, že ste tu, takže som veľmi rada, že ste si našli na mňa čas, že som vám to troška tak vopred oznámila, čo pre vás chystám. Možno nie vždy to bude znieť milo, ale niekedy aj tvrdé slova dokážu veľa urobiť, takže uvidíte to sami, budete to počuť sami. Ako to myslím, pretože dnešná téma je naozaj skvelá téma pre ľudí, ktorí hlavne prídu na tie sociálne siete bez toho, aby proste niečo riešili, ale proste niekto im tam stále vybehuje, niekto niečo furt robí, furt ho tam vidno, furt proste pridáva niečo. A ľudia, ktorí nerobia našu prácu, často tomu nerozumejú a práve preto nás prirovnávajú, čo sa mi proste stáva. Sice nie priamo, že mi to napíšu mne, ale vždycky sa to dozviem cez niekoho iného. Že práve to, že si nás mýlia, nás marketérov, network marketérov, s tým, že sme influenceri.
Preto som si pre vás pripravila skvelú tému. Nie som influencer, ale som podnikateľ. Tiež by som sa zastavila asi aj pri tom, že slovo podnikateľ u veľa z vás, alebo práve možno u teba je to slovo proste niečo, že sedíš v kancelárii, si slušne oblečená, vydelávaš, zarábaš veľké peniaze mesačne, ale proste to nie je to podnikanie. Ja vidím z okolia, ako berú slovo podnikanie úplne akože asi opačným systémom, ako to je. Popravde, kým som to ja nezačala robiť naplno, tak som si takisto predstavovala pod môj podnikateľ, že zarábajú veľké peniaze, robia niečo, proste propagujú tam niečo, proste naozaj je to asi fakt, že asi ťažká robota, alebo ja neviem, alebo najľahšia robota byť podnikateľom. Ale čím som sa viacej dostávala k tomu, čo to vlastne je, tak som zistila, kľudne mi ešte aj ďalšie napíšte, tak som zistila, že vlastne podnikanie by som nazvala iným slovom, aby to pre tých ľudí, ktorí budú zase na mňa možno útočiť s tým, že aká som ja podnikateľka, keď nič iné nerobím, som doma a robím niečo na Facebooku. Stále niečo pridávam, držím v ruke len telefon. Čo som ja za podnikateľka? To dostávam a veľmi často počujem. Myslím, že to aj veľa z vás, ktoré robia toto, čo ja, počuje veľmi často od ľudí, ktorí tomu nerozumejú a ja to úplne chápem. Úplne sa s tým stotožňujem, pretože ja som roky dozadu mala presne ten istý názor, kým som sa do toho fakt, že nevložila. Preto som tú tému chcem načať, chcem vysvetliť a chcela by sa možno ten pojem podnikanie možno dať do takého krajšieho súvisu, aby ste neboli z toho všetko také vystresované, ale skôr by som to dala, že budujem si niečo vlastné. To znamená, je to čokoľvek my sme ochotní urobiť, sme šikovní, môžeme nazvať, že si budujeme niečo vlastné. Pod pojmom budujem si niečo vlastné neznamená, že hneď idem zarábať tisíce mesačne, ale proste, že je to nejaká tá práca, nejaký ten, tá trpezlivosť tými mesiacmi prejsť, naučiť sa všetko, aby som si mohol povedať, že som podnikateľ, alebo budujem si taký svoj príjem, niečo také vlastné. Môže to byť čokoľvek. Ja robím globál, do toho som a robím celkovo kozmetiku, do toho proste pomáham ďalším ľuďom. To je proste pre mňa takéto vlastné budovanie. Niekto to môže nazvať, že budujem si niečo vlastné aj s tým, napríklad, keď som šikovná, tak robím nejaké čelenky, nejaké proste šátky, vyrábam nejaké také tie aj náušnice, náramky. A proste toto môže byť pre mňa tiež podnikanie. Ale zoberieš to tak, že toto je proste niečo, wow, že to je také podnikanie, že idem zarábať hneď tisíce na tom, že urobím niečo párkrát. Ono to proste nie je tak. Len to, že my sa bojíme toho slova, že to je niečo naozaj prehnané, že to je strašne za tým vidíte veľa, ale to, že to podnikanie môžeme nazvať aj proste, je to práca z domu, kde si nájdem ten čas a strávim ho a urobím niečo efektívne, aby to malo zmysel. Pre mňa je proste toto. Veľa som upustila od toho môjho životného štýlu, aký som mala predtým a robím úplne niečo zmysluplné a preto si ja za tým veľmi stojím. A chcela by som vám práve dať taký dôvod, alebo proste povedať ten rozdiel medzi influencerom a medzi tým, čo sme my, čiže čo si budujeme niečo vlastné. Influencer, čo si veľa z vás myslíte, že to, čo my tu dávame, že je proste influencerstvo. Nie. Influencer je presne platený z propagácie dajakej firmy, ktorá ho vlastne urobí mu tú spoluprácu, on vytvorí, veľakrát je práve, že presne máte dané návody,
alebo dáky ten návod, presne scenár, čo máš robiť, čo máš povedať, aby si vytvoril tú reklamu na ten produkt a ten influencer to proste spropaguje, urobí tú spoluprácu, aby sa im zvýšil obrat. Influencer sa už ďalej nestará o to, či vlastne ten produkt je dobrý, či mu pomáha. Nezaujíma sa už vôbec o potreby ľudí, o komunikáciu s ľuďmi, ktorí si to objednali, kúpili. Absolútne nie. To je influencerstvo. Takisto influencerstvo sa nedá len tak akože naučiť. Takisto je to práca. Ako byť influencerom je naozaj veľmi náročné. Pre tých, ktorí si myslia, že nič nerobia, tak je to veľmi zložité. Strihať videá, robiť tie spolupráce, naozaj. Častokrát ani tie produkty si myslím, že ani nepoužívajú dlhodobo, ale proste kvôli tej reklame si to musia urobiť, pretože majú nejaký ten zisk z tých obratov, ktoré oni robia. To je proste influencer. Vidíte to tu, kopec tu vidíte, že si dakedy proste robia, hej, nehaním nič, ale proste robia si zo seba takých šaškov len, aby mali sledovateľov, aby mali followerov, aby mali lajky, aby proste sa im zdvihol ten dosah na tých ľudí, ktorí sa proste na tých videách zabávajú, alebo práve kvôli tomu, že má nejaký zľavový kód, ktorý proste chceš využívať. A ja využívam zľavové kódy, ale väčšinou to sú skôr na také tie oblečenia, ktoré naozaj používam, mám ich doma, čiže som s nimi spokojná. Takto proste oni takto robia. Ale my, podnikatelia, ako sa nazývame, alebo my, ľudia, ktorí niečo si budujeme, tak my už komunikujeme s tými ľuďmi. Čiže aj keď máme nejaký ten produkt, že mám produkt, ktorý predám tomu človeku, tak sa ho reálne pýtam, poviem im všetky tieto veci okolo toho, zaujímam sa. Nie za každým predať, ale zaujímať sa o tie vzťahy s ľuďmi, pretože toto my sme. Ja robím presne sieťový marketing. Tam je proste o budovaní vzťahov, o komunikácii s ľuďmi veľmi dôležité a nie za každým chceme predať, ale im ukázať tú hodnotu, tú možnosť, ktorú môžu dosiahnuť. Preto som vybrala tú tému, lebo naozaj vidím, ako máte v tom veľký myšmaš a nie to, čo my, tým, že ja sa tu akože ukážem, že vám niečo poviem, že vám niečo dám taký leták, neznamená, že som influencer. Pretože ja si tie vzťahy budujem reálne a nie som platená z toho, že mi niekto dá nejaký produkt a spropaguj ho. Vôbec nie. My proste predávame a my ponúkame to, čo nám najviac vyhovuje. Čiže ja tie produkty z Globalu reálne používam niekoľko rokov. Skúšam ďalšie a ďalšie nové veci, ktoré proste máme. Vždycky také tie novinky, vždycky si zoberiem to, čo potrebujem. Jasné, že všetky produkty nepotrebujem ešte riešiť, ale k tomu sa proste skvele dá a pridať postupne, čím sme starší. Pozerám komentáre. Simonka, presne. Presne, Simonka, viem, že ty tiež robíš tento marketing a viem, aké to je a ako si to často mýlia tí normálni, tí obyčajní ľudia, ktorí netvoria nič na sieťach, nás presne majú za tých influencerov. Preto som ja proste sa rozhodla tú tému troška inakšie ukázať a hlavne ukázať, aby sa žienky, aby ste sa nebáli, robiť to aj takto, ako to robím ja, alebo robia to ostatní ľudia, ktorí niečo... Presne tak, Simonka, to ešte tiež poviem, takže to som rada, že ma sleduješ. Práve kvôli tomu, takže ja fakt popravde vám poviem proste úprimne, ja som si toto celé myslela, aj influencer som proste hánila, že čo to je za práca, veď nič nerobíš, len sedíš na tom mobile a ukazuješ sa, aký je tvoj život perfektný, ako je proste všetko geniálne, originálne a proste nič za tým iné nevidíme. Ale už čoraz viac vidím, že aj influenceri alebo aj ľudia, ktorí tvoria niečo, ako je sieťový marketing alebo rôzne iné veci, ktoré proste tvoria, tak vidím, že ukazujú tú realitu, čo je za tým, koľko námahy nás to stojí, aby sme niečo vytvorili, aby sme dostali ten nápad, aby sme ukázali, že nie, aj čo sa týka napríklad
krásnych postav pri chudnutí, pri pozovaní, že to proste nie je realita dennodenná, ale proste nám na tie sociálne siete tak ukazujú. Ale je už skvelé na tom, že vidím, že ukazujú aj tú spätnú stránku. Čiže to, že to telo nie je originálne, geniálne, stále vyšportované, ale proste prídu dni, kedy sa ti nedarí, kedy máš to brucho nafúknuté, kedy proste nedodržuješ stravu, kedy nechotíš cvičiť, kedy proste nemáš chuť pracovať, niečo tvoriť a je to proste super, lebo už tie siete dávajú ten rozsah iný a to sa mi veľmi páči. No a hlavne by som aj to, že my podnikatelia, keď ja to neviem, ako to mám inakšie povedať, ale chcela by som vám dať aj niečo na vyrozumenie, ktoré mi akurát dneska prišla. Jedna správa na to, keď som dala, že na túto tému, že nie som influencer, ale som podnikateľ, tak mi prišla práve správa o tom, že proste nikdy to nepríde ku mne, čo som veľmi z toho taká prekvapená, že mi možno ľudia okolo nepovedia priamo, že sa im možno niečo nepáči, možno to niečo nedobre robím, tak majú stále tú možnosť a máš aj ty možnosť, keď proste nechceš ma sledovať, nechceš počúvať, čo rozprávam, tak proste jednoducho to vieme spraviť, to môžeš vyhodiť z priateľov, že ma môžeš bloknúť. Pretože ak mi nevieš povedať do očí, že sa ti niečo nevidí, alebo sa pýtať klasické otázky, ako proste som dneska dostala, že či vlastne podnikám a som živnostníčka, tak vám môžem na to povedať len to. U nás vo firme nepotrebuješ hneď od začiatku riešiť živnosť. Absolútne nie. Netreba ti ju, pokiaľ nemáš taký príjem. Myslím, že to každá jedna z vás, alebo každý jeden z vás, ktorý niečo začína, nedá sa hneď proste si otvoriť tú živnosť, keď ešte nemám ten príjem, ešte nemám tých ľudí, nemám tých zákazníkov, nemám také veľké predaje, aby som si proste mohla splácať. Je to normálne, ale žijeme v takej dobe, kedy je to naozaj ťažké. Preto máme my super v tom našej firme, že tam je práve to, že nemusím byť živnostníčka, aby som mohla podnikať, ukázať vám tú cestu, ale viem, že proste mám tam tú zmluvu, ktorú proste dostávam peniaze reálne, nič to nie je, že by som to nemohla robiť, že to robím na čierno, že to proste nemám používať tieto slova, ale neviem, ako inakšie by som to mohla vysvetliť, je super mi rovno napísať. Pretože čo má s tým druhá osoba, keď sa to netýka jej, ale týka sa to mňa. Mňa to akože veľmi prekvapilo, že riešia ľudia každého jedného okolo neho, ale sami o seba sa asi nestarajú a potom to tak je. Že si každý všíma ľudí okolo, ale keby sa pozrel na seba, tak by zistil, že ten problém je možno v tých ľuďoch, alebo práve v tebe, ktorý roznáša také klebety, ktorý ohovára, ktorý proste tomu človeku nepraje, ani keby bol, ja neviem, z 0 na 100 išiel za 2 dní, tak ani vtedy mu ten človek nepraje a to sa mi absolútne nepáči. Pretože skrz toho, že ja som predtým roky dozadu bola tiež som bola dosť taká hnusná, veľký pesimista, tiež proste som aj ohovárala tých ľudí, proste som im nebola som príjemná, lebo som naozaj bola hrozná. Ale už viem, že keď som sa dostala do tejto firmy, do tejto možnosti, začala som okolo toho vidieť niečo viacej, tak mi práve došlo to, že je to veľmi ťažká práca, ktorá to obnáša. A už rozumiem aj sebe, prečo som to rozprávala, lebo som si myslela, že to je len tak. Ale naozaj ono to je veľmi ťažká práca, je to náročné, ale je to aj krásne. Preto som sa rozhodla, preto proste tento celý kolobeh, každý jeden, kto robí sieťový marketing alebo robí rôzne iné práce, keď to mám tak nazvať, práce, tak musí mať aj správne nastavenú hlavu. Keďže ja som bola veľký pesimista, tak sa mi proste nedarilo v ničom. Ja som v ničom nevidela, že mi to môže ísť, že môžem mať niečo svoje, že proste môžem zostať doma, že môžem venovať viacej času rodine, že môžem venovať viacej času sebe. Absolútne nie.
A vďaka tomu, že som sa začala viacej vzdelávať, začala som sa inšpirovať ľuďmi, ktorí robia to isté. A to je veľká pomoc, pretože si a stále vnímaš tých pozitívnych ľudí, od ktorých čerpáš všetky tie informácie, inšpirácie, možno také citáty, možno to, čo hovoria, vieš povedať aj ty a vieš to tak navnímať a potom si pomyslíš, že to nie je také strašné, že tí ľudia sa snažia niečo budovať, snažím sa aj ja niečo proste spraviť si zo seba takého človeka, mať takú tú väčšiu slobodu aj vďaka tomu, že ten sieťový marketing je aj o tom. Každá jedna práca. A myslím, že každá jedna z vás, mamička, ktorá začala po väčšine na materskej niečo robiť, nazýva to takisto podnikanie alebo práca, alebo buduj si vlastne niečo, tak tým, že chce zostať s tými deťmi, lebo už je to proste tak. Predtým, keď sme slobodné, by sme išli pracovať čokoľvek, proste do závodov, na 3 sme, nevadilo nám to. Ale už keď vieme, že tie deti už sú tie deti, tak už sa snažíš prispôsobiť tým deťom tak, lebo vidíš, že keď odídeš do tej roboty, keď odídeš na tie smeny, keď odídeš na 8 hodín, možno na viac hodín, tak z toho života tých detí, keď budú malé, nebudeš vidieť nič. Preto to aj ja chcem a preto aj chcem ukázať tú cestu ostatným mamičkám, ktoré ste tu, ktoré ma sledujete, alebo ktoré proste aj máte nejakú tú prácu, reálnu prácu, ale proste nechcete v nej byť do konca života, alebo do konca, akým príde dôchodok, ak sa ho dožijeme, tak proste vieme mať ešte ten vedľajší príjem, ešte tú vedľajšiu prácu. Ja si myslím, že je to skvelé, ako aj Simonka napísala, ako strašne je hejtovaný sieťový marketing a pritom je to tak úžasná vec na propagáciu, na predaj, na príjem. Sociálne siete nám dokážu úžasne zarábať peniaze bez toho, aby sme nútili ľudí, aby sme chodili po domoch s katalógmi, aby sme vypisovali každému jednému človeku, či sa nechce predať, alebo či nechce nejaký produkt, alebo niečo také. Absolútne nie. Toto proste už nie je to, čo bolo roky dozadu, ale už sa to krásne posúva. A tým, že väčšinou času trávime na tých sociálnych sieťach, vieme si vyhľadať veci, ktoré potrebujeme, aktuálne riešime, s ktorým si vieme pomôcť. Ako vravela aj Simonka teraz v tejto vete, že práve to sa mi nevidí alebo nepáči a myslím, že to každá jedna z vás vie, že alebo práve sú to tí ľudia, ktorí stále budú hundrať do ľudí, ktorí niečo robia, ktorí niečo tvoria, ktorí proste sú z domu, ktorí majú deti popri tom a stíhajú si všetko. Práve robia tú prácu, ktorá ich nebaví, ktorá je pre nich stresujúca, ktorá im každý mesiac, aj keby som sa zodrel ako pes, tak stále mám rovnakú výplatu. Či chodím do nej, keď nechodím, mám ju menej, pretože zase proste prídu iné do toho problémy, tak jasné, že sa nedá vždy ísť. Ale chodíme, lebo musíme ísť do tej práce kvôli tomu, aby sme mali každý mesiac výplatu. Tak si tú výplatu ty môžeš počas mesiaca vytvárať ešte ďalšiu. Nemusíš stále čakať na tú výplatu, že ti príde, ale proste vieš, že ešte niečo robím popri voľnom čase. Viem, že proste napríklad z toho televízora sa nezarobím ani cent, ale môžem napríklad venovať ten čas namiesto tej televízie, čo som ja vymenila, za to, že niečo robím preto, aby som si ten príjem vytvárala dlhodobo, aby mi ten príjem rástol. Ono je to o tom, každý mesiac v klasickej práci stále máš väčšinou rovnako. Po väčšine je tu asi každá z nás, ktorá tú prácu len musí robiť. Kvôli tej práce nechodí tam nie vždy s radosťou, ja si myslím, lebo ja som to tiež tak mala. Ale kvôli tomu, že chcete peniaze, tak si ich prečo nemôžeme vytvoriť inakším systémom? Inak si to robiť a naozaj si vytvárať ten príjem, že proste v strede mesiaca sa mi niečo stane, ako nič takto, ale stane napríklad to, že sa mi niečo pokazí. A ja
Viem, že mám napríklad na konci mesiaca výplatu, alebo proste už nemôžem nič si dovoliť, aby mi to vyšlo do toho konca mesiaca a viem, že ja mám napríklad v tomto podnikaní, alebo ja neviem, v globáli mám proste našetrené peniaze, ktoré môžem vybrať a môžem si za to opraviť tú vec a nebude mi to proste ľúto. Ja si myslím, že je to proste super. Vždycky si riešiť a budovať druhý príjem, pretože vidíme, ako to všetko ide. Vidíme, aké to ťažké je, ako nedoprajú ani mamička. Preto vieme, že môžeme si počas materskej krásne rozbudniť to podnikanie alebo tú prácu. A môžeme proste zostať doma. Ja si myslím, že keď sa každý nájde v tej práci, alebo proste robí niečo iné. Ale dávam taký príklad toho. Ešte ma niekto, kľudne mi napíšte, kto ma ešte pozerá. No a dávam taký príklad toho, že som šikovná v tom, že napríklad viem krásne maľovať. Budem maľovať stále nejaké obrazy, ale nikto nebude vedieť o tom, že niečo také tvorím. Čo by som mala robiť? Ja si myslím, že keď chcem, aby tie obrazy sa dostali ku tým ďalším ľuďom, ktorí možno majú veľmi radi umenie, možno by chceli niečo také do zbierky, možno sa im práve hodí taký ten obraz, ktorý som namaľovala, tak musím to nejako predať. A predať to, čo je a to, čo ti ide najlepšie, je to predať, ukázať to ďalším ľuďom. My stále si myslíme, že ten predaj aj celkovo je niečo strašné, že ja nebudem predávať, ja tam nebudem sa promenadovať, ale to, že tam dám ten obraz, ktorý som ja nakreslila a chcem ho predať, chcem potešiť ďalších ľudí, ktorí sa tomu venujú, tak prečo nie? Veď môžem si takto zarobiť a môžem si takto vytvárať vlastné veci. Vlastné portréty, možno iné inšpirácie, možno budem maľovať podľa návrhu toho človeka, ktorý si napríklad ma objedná, že vieš čo, namaľuj mi takýto obraz, alebo namaľuj mi moju rodinu, alebo niečo také a proste dostanem za to zaplatené. Toto je proste tiež práca, je to tiež podnikanie, budujem niečo vlastné, ukazujem ľuďom, že môžu byť originálne obrazy práve odo mňa a vytváram si tú novú značku. Napríklad ďalšia vec je, alebo taká zo života, čo ma dneska práve napadla, je práve tá, že ja myslím, že každá jedna z vás chce niečo predať, napríklad oblečenie predávame a nejako to, ako by som povedal, že nikto neuráža nikoho, kto predáva dáke oblečenie, pretože chce sa toho zbaviť, chce to predať ešte za dáke koruny a chce si ešte troška aspoň zarobiť a využiť tie peniaze. Ja si myslím, že je to úplne super. Alebo mám chovnú stanicu so sliepkami napríklad, ale proste keby som o nich nedala vedieť, že mám proste farmu, kde chovám sliepky, že mám na predaj veci, že napríklad mám na predaj vajíčka, tak ja si myslím, že každá, ktorá potrebuje momentálne vajíčka, tak si to tam odtiaľ kúpi, pretože som to tam dala, pretože mám toho veľa, chcem sa toho zbaviť, chcem proste predať tým ľuďom tie vajíčka, tak to tam proste dám na tú sociálnu sieť. Ako inak dám o sebe vedieť, že mám takúto farmu, že si môžu odo mňa kúpiť, že majú proste napríklad akú pravidelný predaj, že každý týždeň si pôjdem ku nich kúpiť. Tým, že to mám napríklad blízko, čiže oslovím tých ľudí, ktorí sú okolo mňa, budem vedieť, že tam suseda z dediny predáva vajíčka, viem, že kedykoľvek môžem ísť do nej a budem mať vajíčka, pretože už o nej viem. Už o nej viem a tak si môžem ísť do nej to kúpiť, lebo viem, že som spokojná, mám to blízko, ja neviem, je to za dobrú cenu a ostatné veci okolo toho. Toto je takisto práca. Je to proste práca, predávam niečo. Takisto svetový marketing je o predaji. Je o predaji, ale každý to vidí v inom zmysle. Preto to chcem dať na tú pravú mieru, ako to vlastne funguje. Není to nič hrozné, neobťažujem s tým ľuďmi, nepíšem dookola stále ľuďom, ale pomáham im s tým, že im predám produkt, ktorý im pomôže, ktorý im proste vyrieši ten problém.
Mám od nich spätnú väzbu a to ma posúva ďalej, že robím dobrú prácu, pretože tí ľudia chodia ku mne naspäť. To je vo všetkom. Som dobrá kaderníčka, tak tí ľudia sa vrátia ku mne. Ale pokiaľ nedám nič na siete, pokiaľ nepoviem o tom, že vieš, čo robím kozmetiku, vieš, čo som kaderníčka, mám také voľné termíny, ak ti treba kedykoľvek, napíš mi. Toto je predaj a ja si myslím, že toto nie je taká vec, ktorá by niekoho obťažovala, pochváliť sa s niečím, že niečo mám. Takisto sa chválime stále na sociálnych sieťach, že sme boli niekde na výletoch, označíme tam ten výlet alebo to mesto, kde sme boli, dáme sa tam, sme tam s rodinkou, to je super, proste predávam to miesto a môžu tam ísť ďalší ľudia, lebo si pozrú ten príspevok alebo to storičko. Ja si myslím, že to je úplne super. Úplne super a hlavne netreba nás tak akože dávať do toho kúta, lebo sme proste ľudia, ktorí sa snažia pracovať z domu, ktorí snažia sa niečo budovať, ktorí snažia komunikovať s ľuďmi a hlavne im pomôcť. A hlavne je to aj práca, ktorú môže robiť ktokoľvek, odkamkoľvek, stačí ti fakt, že len notebook, internet, telefón a chuť pracovať a dosiahnuť veľké príjmy. Viem aj ja podľa seba, kde sa môžem dostať aj ja, keď budem stále na tom pracovať. Pretože vidím ľudí vo firme, ktorí dosahujú krásne výsledky, ale bez tej práce to proste nejde. Nejde to, aj keď ja to ani neviem. Proste sa to nedá. A preto je super mať vedľajší príjem a nespoliehať sa len na jednu výplatu v mesiaci, ale robiť ešte niečo iné. Keď viem, že som v niečom šikovná, treba to proste podporiť, treba tomu dať šancu, treba proste sa naučiť to robiť a potom z toho môže vzniknúť krásna práca, krásny príjem z toho, že niečo vyrábam, v niečom som šikovná a proste tí ľudia sa budú vrácať ku tebe, pokiaľ budeš taká svojská, budeš sa tam takisto prezentovať, lebo aj to je dôležité, ako sa prezentujeme na tých sieťach, čo môžeme tým ľuďom ukázať. A preto sme úplne že ďaleko, ako je influenceri. Preto nás v sieťovom marketingu neberte ako influencerov za to, že tam niečo dávame. Každý má možnosť nesledovať, každý má možnosť to, že absolútne nebude na nás pozerať, ale proste nás preskroluje, alebo nás proste pošle ďalej. Je to normálne, lebo ja tiež som mala ten istý názor, pokiaľ som to nezačala robiť. No a ešte by som vám chcela dať práve také tie príkladiky, ktoré ja mám aj z môjho tímu, keďže mám tam rôzne baby a hlavne veľa z vás mi píše správy, veľa bab mi píše aj to, že neviem, ako to robiť, ja neviem takto rozprávať ako ty, ja nemám na to čas to robiť, ale chcú tú prácu z domu. Chceš tú prácu z domu, ale nevieš to ešte robiť, ešte nemáš toľko skúseností, ešte proste nie si ešte taká odhodlaná, nemáš ešte také väčšie sebavedomie v tom, aby si niečo tvorila, aby si niečo robila, ale máš aspoň tú chuť pracovať, to je proste strašne super, mať chuť pracovať a niečo sa naučiť, tak sa to každá jedna z vás dokáže naučiť. Ja som v tej firme dlho, ale ten, kto ma pozná predtým, som absolútne nič nedávala. Ja som nevedela, čo mám robiť. Ja som proste išla buď alebo dala, nedala, čakala, buď na spasenie, alebo niekto sa mi ozve a tak. A proste furt som to nebrala tak vážne. Začala som sa tomu viacej venovať, tým, že som naozaj dostala tú možnosť, že veď prečo neveď. Tak som doma, tak idem to skúsiť troška naplno. A sledovala som jednu kočku, ktorá presne názor, no na čo sa tam ona dáva, na čo robí také živé vysielanie, čo tam stále dáva, čo to tam furt propaguje, na čo také výrobky a toto a furt čosi bolo. A potom som si povedala, tak idem to vyskúšať.
Idem sa skúsiť proste nakamerovať, či to proste pôjde, či to budem vedieť. Keď si spätne pozriem na to, aké tie videá boli strašné, ako som bola čistý Talian, proste to bolo, Ježiškové, to bolo naozaj hrozné. Ale proste dala som to, jasné, musia byť vždycky nejaké negatívne veci na to, ale proste toto je život, to sa proste učíš a v rámci dobre, idem skúsiť ďalšie video, idem si niečo vymyslieť, niečo proste rozprávať a začalo ma to čoraz viac baviť tým, že všetko, čo chceme, sa naučíme. To, že nevieš rozprávať teraz ako ja, neznamená, že to nebudeš vedieť rozprávať za rok. Mne to trvalo 4 roky od registrácie, 4 roky od registrácie, kedy som ja napríklad začala robiť videá, začala som troška točiť o tom, začala som ukazovať, aké produkty máme, aké firmy, čo mi prišli za objednávky a podobne. A začala som to robiť čoraz viacej. Tým ma to začalo baviť. A potom som zistila, aké to má oveľa väčšie výhody v tom, že teraz každý, kto je aj na internete, si radšej vypočuje, ako má čítať dlhé litanie. Radšej si vypočuje toho človeka, pustí si ho niekde do sluchatiek, alebo ja neviem, pri varení si jedna moja členka púšťa moje príbehy, lebo tak si viacej sa vlastne naučí, tak ona vtedy len mňa počúva, takže to proste je radosť, že ju učí počas varenia. Takže to je úplne super. A hlavne v tom, že toto všetko sa dokážeme naučiť, keď chceme. Nikdy by som nepovedala, že ja budem točiť videá, že ja budem proste propagovať môj deň, lebo aj to k tomu patrí. Nie je to influencerstvo to, že dám niečo, že robím, že sa idem prejsť, že proste, ja neviem, som s deťmi niekde, alebo proste oddychujem, pijem si kavičku, robím si raňajky. To je súčasť toho, kedy si ten čas viem rozvrhnúť tak, že dokážem do toho času proste robiť to, čo mám, pracovať a popri tom proste si nájsť čas na seba, nájsť čas hlavne na tie deti, ktoré proste chcem vidieť a chcem byť s nimi čo najviac. Aj keď to proste ešte nie je v takom príjme, ako by som chcel, ale viem, že tam ten príjem chcem dosiahnuť a že ho dosiahnem. Lebo to, čo si my dáme do tej hlavy, nám bude stále vrtať a stále nám bude na to pracovať, aby sme to proste dokázali. Keď chceme, tak tá hlava nám tak dokáže pomôcť a naštartovať to naše myslenie, že nám pomôže zrealizovať tú myšlienku, na ktorú sme mysleli. Čiže myslíte vždycky na tie veci, ktoré chcete dosiahnuť a tá hlava vám k tomu pomôže. Je to proste super, pretože to, čo si my budeme dávať do tej hlavy, že proste budeme si viacej veriť, budeme vytvárať niečo, budeme dávať tým ľuďom tú motiváciu, tak to nás proste bude nám pomáhať tým, že nám dá také nápady, budeme proste mať myšlienky v neustalom kolotoči toho, takže je to super, ten osobný rozvoj na to. A vidíte, robím to, kto chce ma počúva, kto nie, tak proste ma nerieši, pretože nie každý pozná systém sieťového marketingu, čo to všetko obnáša, aká je za tým práca a ako sa človek musí zmeniť, aby niečo dosiahol, aby mal ten príjem, aby mal tú komunitu tých ľudí, mal tých členov v tom týme. Preto mám taký jeden príklad mojej členky Julky, ktorá proste bola úplne taká tichučká myška, chcela proste robiť. Ja som... čo sa tam? Taká úplne tichučka, nič, tak pomaličky si robkala, dávala si nejaké letáky a furt som vrala, že veď tak skús nejaké to videjko, veď tak nemusíš tam proste ukazovať sa, ale ukáž, alebo aspoň dá čo povedz. Že by tak ľudia ťa videli, troška ťa počuť, troška ťa tak inak navnímali, že niečo také robíš, že máš proste produkty, ktoré tebe samej pomohli, čiže vieš to proste im o tom povedať. A ona hovorila, nie, ja nie som taká ako ty, ja tak neviem rozprávať. A bola raz na jednom školení, som ju zobrala a už neviem, o čom bola vlastne tam tie témy, ale proste sme sa aj v aute rozprávali tak medzi sebou. A proste vtedy ju tak nakoplo, že tak, keď to neskúsiš, tak to nezistíš, či to
má zmysel, či to proste bude dobré, či tí ľudia budú dobre na to reagovať, alebo nie. A naozaj ona začala viacej tvoriť, začala sa viacej ukazovať a tým sa jej zlepšili predaje. Ľudia čoraz viacej jej už aj napísali, že vieš čo si to tam dala na ráno, čo to je za ten produkt, ten bioaktív, na čo mi to pomôže. A tieto veci, lebo to tam začala dávať. Čiže reálne sa s nimi stotožnila, lebo tie produkty používa a vie, že čo im môže pomôcť a preto, keď to povie ona, dá tam tú emóciu, tak proste sa to predáva. A o tom to je, dať tam tým ľuďom hodnotu. Čiže každý jeden z nás chce niečo dať tým ľuďom, chce ho motivovať, chce mu dať tú inšpiráciu. Chce mu proste ukázať, že to nie je len predávaj dačo a nič iné, ale že sa my reálne, ľudia, ktorí robia niečo vlastné, tak sa proste chcú pomôcť ďalším ľuďom, za to sú aj platení, ale keď ten človek je spokojný, tak on príde naspäť. A toto sme my. My sme proste ľudia, ktorí chcú pomáhať, ktorí si chcú hlavne aj zarobiť tie peniaze a ukazujú tie veci aj ďalším tým ľuďom. Čiže je to proste práca z domu, ako každá iná, ale pokiaľ sa jej nevenujeme, tak nič z tej práce neuvidíme, žiadne peniaze tam proste nebudú. Ak my nezmeníme postoj, ak my nezmeníme myslenie, tak nám to proste nepôjde. Ja som to zmenila, dala som tomu šancu a som veľmi rada, pretože vidím, aké to má krásne posuny, aké to má krásne výsledky. Ako môžeš proste mať úžasný príjem, pokiaľ niečo začneš robiť, a hlavne nečakať na to, že ti každý mesiac pipne dáka vyplata a že ideš do tej roboty, lebo musíš, alebo chceš tie peniaze. Prejde ti proste ten život tých detí len tak cez prsty, lebo ich proste neuvidíme, lebo budeme musieť ísť do tej práce, lebo budeme musieť, lebo chceme proste tie peniaze. A vieme, ako je to ťažké aj tá materská, že proste sú to príjmy, ktoré nám nedovolia ešte niekde si proste dať tie peniaze, ešte niekde do toho investovať tie peniaze, ale vieme, že máme hlavne zdravie len jedno, čiže vieme si ho krásne, alebo ja som si s tými produktami pomohla, s tým zdravím, nakopla som si všetko, čo môžem, užívajú to moje deti, užíva to môj manžel a proste všetko ide tak, ako to má, lebo viem, že zdravie máme len jedno. Pokiaľ ho vybudujeme, aj keď sme mladí a veď nám nič netreba, veď sme mladí, to nás proste dobehne. A potom budeme nariekať, že sme proste mohli ísť skôr do toho, možno tie produkty som len predsa mala užívať, lebo proste teraz ma boli každá jedna časť tela, stále chodím po doktoroch, neužijem si ani pomaly vnúčata, lebo proste nevládzem, boli ma to, boli ma to, boli ma to. Lebo sme proste zanedbali tú starostlivosť o svoje zdravie, lebo sme si povedali, pokiaľ nám nič neboli, tak nám nič nie je. Ale pokiaľ chceme mať tú prevenciu, tak nás nebude bolieť ani potom, pokiaľ máme dobrú prevenciu. Preto som si ja napríklad urobila na večer kolagén, aby som si doplnila dávku, lebo je výborný, perfektne sa po ňom spí jak babetko. Preto ho odporúčam večer si ho dať. Takže je tam strašne kopec príkladov k tomu, ako proste dokážeš, keď si veríš, aj napriek tomu, že možno ti fakt, že tá rodina neverí, možno proste rodina sa z teba smeje, že robíš nejaké podnikanie, robíš niečo, ale pokiaľ si v komunite ľudí, ktorí sú tí istí a tí fakt, že šialení, tak dokážeš tie veci posunúť na extrémne výsledky vďaka tomu, že veríš tomu, vydržíš to, tvoríš niečo, čo ťa proste baví, nájdeš si ten systém, ktorý chceš robiť a ktorý proste ti dáva ten zmysel. Tým, že začneš viacej mať lepšie to sebavedomie, kvôli tomu, že zistíš, že tebe vlastne pre teba je proste príjemné počuť milé slova, počuť spätnú väzbu, počuť recenziu ako o tom, že ako sa dlhé roky možno trápila s nafúknutým brúškom a jeden produkt, ktorý si dala poradiť, jej proste vyriešil ten problém a vie, že sa môže na teba spoľahnúť kvôli tomu, že raz si jej pomohla, tak jej pomôžeš znovu. O tom to je, o tom je sieťový marketing. Aj ten globál má tú skvelú myšlienku. Pomáhať ďalším ľuďom, vedieť si na tom zarobiť a budovať si ten príjem na
proste na horšie časy, budovať si príjem, že proste chcem zostať doma, chcem mať viac času na rodinu, chcem sa venovať viacej svojim koničkom, proste chcem byť slobodná, nechcem mať nad sebou šéfa, ktorý mi bude stále dirigovať a nepustí ma a nedá mi dovolenku a nedá mi toto a proste musíš ťahať dáke na časy a toto, lebo si proste vymeškala jeden deň. Nie, lebo takto sa my zodrieme a neuvidíme z toho nič. Ale keď si vytváraš ešte ďalší príjem, ktorý ti práve môže dať tie peniaze tam, kde práve sa proste niečo stane, alebo si chceš šetriť na nejaký výlet, ktorý by si chcela proste s deťmi uskutočniť, tak to môžeš. A to, že keď si pomôžeš vyriešiť aj zdravie produktami, tak vieš to oveľa ľahšie. Ukázať im tú firmu, ukázať im tie produkty, ukázať im to, čo môžu získať, pretože ja som dostala naozaj slovo podnikanie je u niekoho, veď daj veľké peniaze a začni niečo robiť. Áno, v klasickom podnikaní je to tak. Musíš si zobrať úver, musíš hlavne proste investovať peniaze do toho, kde ti to treba, čiže nakúpiť, zadlžiť sa, ale ty máš veľké, ale to robiť tak, aby si to čím skôr splatil ten úver a robil všetko preto, aby o tebe ľudia vedeli. Reklama, propagácia, sociálne siete, recenzie od ľudí a toto všetko potrebuješ riešiť a chceš, aby ti to podnikanie išlo. Preto sa treba ukázať a preto mne sa vidí aj v tom, že ja na moje podnikanie, na to, kde som teraz, som dala v globáli len 13 eur za štartovací balíček a proste nič iné. Som nebola zaviazaná niečo vraciať, splácať, proste vyšlo ma to podnikanie 13 eur. Čo to je v dnešnej dobe dať za podnikanie 13 eur, keď ti môže dať každý mesiac stovky, niekedy tisícky eur z príjmu, ktoré ty si vybuduješ. Keď si ty vybuduješ komunitu, keď proste sa naučíš tom chodiť, keď začneš si viacej veriť, keď začneš budovať niečo svoje a tí ľudia sa budú ku tebe vrácať. O tom to je a o tom je každý jeden sieťový marketing. Každý jeden, a mne sa proste na tom globáli vidí, lebo ja som začínala ako úplne taký spotrebiteľ, ktorý som objednával cukrovinky, sem tam niečo. Proste ma napadlo, že si idem vyskúšať jeden produkt, ten ma oslovil, pomohla som si a vrajím, to nemôžem si nechať pre seba, ale poviem to ostatným tým ľuďom, ktorým môžem tiež pomôcť vyriešiť a hlavne im ukázať, že sú aj iné produkty, ako sú proste dostupné v lekárni a iné, ale že proste každý má tie produkty dobré, každý si to proste propaguje tak, ako má. Ja propagujem globál, ktorým sa venujem niekoľko rokov a mimo globálu som sa proste začala viacej čítať knižky, ktoré mi proste riadne otvorili to myslenie, aj to, ako ten život sa dá vnímať a ako dokážeme si ten život viacej užívať, nielen prežívať. A že ak máme jednu silnú myšlienku, jeden taký chtíč, niečo dosiahnuť, tak proste ideme za tým aj napriek všetkému, čo sa deje za nami. Pokiaľ máš tú komunitu tých ľudí a rovnakých ľudí, tak byť s nimi ťa posunie hore, ako byť s ľuďmi, ktorí stále do teba budú húčať, na čo to robíš, nič z toho nemáš, nič, žiadny príjem tom nie je, veď nezarábaš 500 eur mesačne hneď a to si začala len a počúvaš tieto reči, tak pravda, že nebude ťa to baviť a skončíš to. Nebude ťa to baviť, skončíš to kvôli tomu, že mne povedali to a to. Lenže ono to všade tak je. Pokiaľ nevydržíme nejaký ten čas proste pod takým tým tlakom, kým sa to tak celé rozbehne, tak veľa z vás práve, že to necháva tak, nerobia to. Ale tí, ktorí vytrvajú, potom zistia, že to je proste správna vec, správny krok a idem ďalej. Vidím výsledky, vidím peniaze a potom si môžem povedať, že som proste vydržala a teraz si to proste užívam. A o tom to je. Ja som prekonala to najhoršie, ide to len dobrým smerom, snažím sa o to, aby aj moje členky, ktoré mám, aby tiež videli, čo je úžasné za tým niečo budovať, niečo robiť a pomáhať tak ďalším ľuďom.
To sa mi podalo, bo som vždycky celý život niekomu pomáhala a teraz to robím znova. Pomáham aj ľuďom s produktami a pomáham aj členkám si budovať ten vedľajší príjem s tým, že nebudú robiť tie chyby, ktoré som robila ja, ale budú proste robiť správne veci. Preto je to skvelá téma, pretože sa strašne nedobre vyjadrujete k tomu, čo človek robí a takisto aj čo ja robím. Som obyčajná baba, ktorá si buduje niečo vlastné, ktorá chce peniaze a hlavne som bola celý život naučená sa spoliehať sama na seba. Čiže to, čo si zarobíš, tak na to proste potrebuješ tie peniaze, tak zarábaj si. Tak som bola nastavená. Nechcem byť stále a ani nie som vždy závislá na, proste na mužovi, ale chcem mať aj také tie svoje peniaze, ktoré si chcem proste na niečo dať, ktoré proste viem, že mi ten chlap na to nedá, lebo proste povie, že to je nezmysel, že mi to netreba a podobné veci, tak proste viem, že môžem si zarobiť a môžem si to kúpiť sama. Ja myslím, že to je asi najlepšia vec, že si niečo zarobíš, si popri tom z domu, si s deťmi, nájdeš si ten čas, hľadáš si ten čas, ja ho nemám, ale ja si ho hľadám, na to, aby som niečo vytvorila, mala za to príjem, pomohla tak ďalším ľuďom a mohla si to proste dopriať. A to sa mi proste vo veľa vecí stalo za tie peňažky, ktoré som sa proste našetrila, ktoré som tam mala, tak som si mohla za to niečo kúpiť v tých najhorších časoch, som si proste mohla vtedy doprieť. A to je proste super. Alebo ja neviem, mám nejaké dlhy, tak proste makám na tom, aby som si tie dlhy splatila a aby proste môj rodinný rozpočet neprišiel proste na nulu, lebo viem, že mám ešte ďalšie peniaze, ktoré môžem práve dať napríklad do toho dlhu. Lebo taká je doba, tak to proste funguje. Každý má nejaké tie tresty, ktoré musí splácať, alebo iné veci, takže k tomu toto. No a ešte by som k tomu to, že ak ťa zaujíma táto téma, alebo chceš niečo možno viacej vedieť, alebo chceš sa niečo možno viacej dozvedieť, možno porozprávať, alebo možno ťa zaujíma to, čo robím, čo obnáša Global, čo je za tým, aké produkty, aké e-shopy, ako sa dá proste zarobiť, ako to celé funguje a hlavne chceš máš takú tú chuť pracovať a robiť niečo inak, tak mi určite napíš. Buď pod video, ak si pozrieš buď zo záznamu, alebo teraz, alebo mi kľudne rovno na správu napíš a ja ti veľmi rada vysvetlím to, čo by si potrebovala vedieť, to, čo by si chcela vedieť. A ahoj Viktorka, ako vy? Dobre, už mi neukazuje viacej, takže dobre. Takže toto by som asi a určite by som takú jednu myšlienku, že proste bez práce nie sú koláče, je aj u mňa. Pokiaľ by som nerobila aj napriek všetkým tým ľuďom, ktorí neveria, ktorí nerozumejú, tak by som to dávno skončila. Ale mám to proste v tej hlave, že chcem niečo, veď predsa ja budem platiť tie účty, nie moja rodina, ale ja potrebujem platiť tie účty, chcem sa mať lepšie. Tak proste to robím preto, lebo chcem. A preto som to bola trpezlivá, vydržala som to najhoršie a teraz proste je to super, lebo môžeš ďalej tvoriť, môžeš ďalej motivovať. Takisto ako robím to, čo ma baví, tým, ako vyzerám, takže myslím, že ešte som z tých produktov neumrela, keď ich používam, ale že naozaj mi pomohli. Vo veľmi veľa veciach mi pomohli. Pomohol mi osobný rozvoj, pomohli mi knihy, pri ktorých som ja predtým zaspávala, lebo som zrejme mala zlé knižky, ale už som si našla to, čo chcem robiť, to, čo ma baví a preto mám tú lúžku a preto som si našla knižky, ktoré ma bavia a pri ktorých už konečne nezaspávam. Takže aj to ma posunulo, že som zistila, o čom to je, že to je proste aj o hlave. Takisto som zistila, že chudnutie nie je o žiadnych dietách.
je to všetko o tej pravidelnosti. Tak práve preto, že je tam strašne veľa vecí, ktoré ma posunuli, ktoré posúvajú ďalších ľudí a keď vidím tie obrovské výsledky s tými ľuďmi, ktorí proste niečo vyskúšali, do niečoho išli, nevedeli, ako to dopadne a zrazu ich to proste začalo baviť. To je proste super. Ja to naozaj klobúk dole, pretože ja som sa tiež veľmi premáhala. Tiež som to veľmi riešila, ale som si povedala, že keď to neskúsiš, tak nebudeš vedieť, aké to je. Preto, ak ti táto téma, ak ti toto živé vysielanie niečo dalo, niečo možno ukázalo inak, tak budem veľmi rada, keď mi dáš nejaký like, nejaký koment, nejakú spätnú odozvu, či už do správy, alebo pod video. Ja ten záznam tu nechám ešte, takže kľudne si ho môžete vypočuť, môžete sa pridať alebo odpovedať, ak niečo, aj vám kľudne veľmi rada odpoviem. Poradím, ak treba, ak chcete niečo vedieť aj o globáli, v ktorom pracujem, ako by ste si mohli zarobiť spolu so mnou, čo to je všetko treba preto urobiť, tak kľudne mi dajte vedieť, pretože každý jeden z nás môže začať pracovať, každý jeden z nás môže mať krásny príjem, pokiaľ chce, pokiaľ si nájde ten čas a pokiaľ sa chce naučiť nové veci. Takže prajem vám pekný večer, dúfam, že som sa tu dneska moc nevykecala, ale hlavne, ak ste dostali odo mňa užitočné informácie, ktoré vám pomôžu troška objasniť, o čom je toto podnikanie, táto práca a že nie sme influenceri, ako nás máte, ale že sme klasickí ľudia, ktorí proste si budujú niečo vlastné a majú za to peniažky, majú väčšiu slobodu, takisto tvoria, inšpiruje a motivujú ďalších ľudí k tomu, aby sa pridali alebo aby vyskúšali tie produkty, používali ich a ja si idem dať môj parádny kolagén, pretože prevencia je dôležitá, pretože ma bolelo koleno a vďaka nemu ho necítim. Takže asi to niečo má do seba, že naozaj pomáhajú tie produkty. Mám od vás krásne spätné väzby, ktoré mi píšete, ako vám krásne pomáhajú produkty, ako vás dokážem nakopnúť alebo namotivovať k tomu, že ísť cvičiť alebo iné veci, alebo ako čo sa týka stravy, že toto všetko vieš si krásne sa inšpirovať a to proste ja robím tiež, sa inšpirujem iných ľudí a potom si to preniesiem do tej mojej tvorby, do toho, čo chcem vám prinášať a chcem vám ukázať, že sieťový marketing je úplne super, pohoda, pohode systém na to, aby ste vedeli zarobiť, aby ste mali ten vedlejší príjem. Takže prajem vám pekný večer, ešte dobrú noc a zo záznamu potom budem rada za každú jednu spätnú väzbu, ktorá vám dala, alebo nejaký aha moment, čo ste sa možno dozvedeli, tak veľmi rada budem, keď si to vypočujete a ahojte.